Dobré ráno. Začne sa Spartanes. Takže už sme prišli do Previdze. Táto sa tu už rozčapuje. Pozri, jedna noha tu, druhá tu. Čo ti to dáva toto? Fuj! Fuj! Takže sme v Previdzi, ideme na Spartan Race. Podľa mňa sme úplne že nepripravení. Ja mám svalovicu z turistiky. Tu Vladimíra, čo tu to rozťahuje nohy, tak tá zabehla v živote tak 1,5 kilometra. Nie, 2, sorry. A napísala do skupiny, že no tak to nie. Takže nejako tak. A Tatiana, to je športovec, to dá pohode. Dostali sme takéto šatky, či čo to je, čelenky. Dostali sme tričko za dobrovoľný príspevok. Vladimíra zase žere. Klasika. A za hodinu máme nejaký challenge, či run, či ktorý ďaz, lebo je to tu rozdelené na nejaké dva, že raz ideš prekážky a raz ideš len tak beh. A nejako sme tomu nepochopili, ale to nevadí. Že? A vyskúšame si obidvoje, sme sa rozhodli, že už keď sme tu, tak prečo nie? A tešíme sa. A tešíme sa na to, čiže dneska dáme 8 kilometrov. A Vladimíra o tom ešte nevie. Všetci máme svalovicu, vlastne. Nemáme nič skoro odspaté, lebo sme si myšli úplne zbytočne skoro. Ale to vôbec nevadí, lebo my si to ideme dneska užiť. Tak sa obliekame, Vladimíra je úplne že topková. Uška vôbec neostávajú, všetko v porádku. Nič sa nedeje. Pohoda. Ako sa cítiš? Mám trocha stres, ale... Takže ideme prvýkrát do vody. Taký čistý sme. Ideme! Už bežíme. Ideme na prvú prekážku. Memory test. Netušíme, čo máme vlastne robiť, ale niečo urobíme. Takže tak. Poďte, nie, poďte, Maja, môžete ísť. Vladimír, ako? Hotová? Máme 600 metrov. Vladimíra je hotová. Poď, poď. Krásne. Dobre, Krásne. poďme do vody. Poď, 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 dáš to. Hop, no, super. Ja som myslela, že sa tam vydrome. No, poď, super. Poď, Vladimíra. No, vyzúvaj to. A ideme ďalej. No, bežíme s tým vrecom. Ty si bežal? Aha. Hej, jasné.
Bežal som. Sme za polkou. Už nás čaká asi iba 2,3 km a zatiaľ je to v pohode. Zvládame to nejako. Nosili sme vrecá, nosili sme betónové gule, ale je to super. Ako náhle obidve nohy sa dotknú dreva, tak... Jeden záber, poď. No, poď, super. Poď, super. Švih trošku. Dobre, super. Hneď za sebou, vieš? Tak, a za sebou. Tak, super. A už len zvonček, poď. Super. Poď, ešte jeden. Takže Angličaky. Čakáme na Vladimíru, lebo nedala tú prekažku s kruhami, takže robila 15 Angličakov a tie Angličaky sú fakt zabijak. Ale nevadí, ide nám to celkom skvelé, už nám ostáva asi iba kilometr, takže celkom pohodička. Dobre. Čo rozdýchávaš, dávaj. Poď. Tak, super, a ideš. Super. Tatiana, ťahaj to váhou, tak, super. Poď. Ešte kúsok. Pomaly dole, Tatiana. Paráda. Poď, Tatiana, do cieľa, poď. Čo, Vladimíra? Jako? Ty, Tatiana, čo? Dobre. Hej, pohode? Ako to dneska hodnotíte? Mňa to veľmi bavilo a šla by som znova. Vladimíra zdochla, ale ďalší rok možno natrénuje viacej a bude to viac v pohode, viacej v kľude. A pôjdeme znova. Ale bolo to super a budeme v tom určite pokračovať a oblial som sa, ale je to úplne jedno, lebo sme takí mokrí, že to ani nevieš. A je to super, ak to rozmýšľate, že by ste chceli ísť, tak neváhajte a choďte určite. Je to super zážitok. Ideme na penovú party pre deti. Ten nos! Takže ďakujeme za sledovanie videa. Vidíme sa na budúce.